Oh, hello. A vy ste tu? Nevedel som, že tu dneska budete. Ja si tu len tak upratujem. Akurát krabice, čo tu mám. Neviem, mám tu nejaký audiokábel. Tuto pôjde, potom tu mám nejakú čudnú krabicu od Stojanu alebo čoho. Kto vie, čo to môže byť. Mám ešte poslednú krabicu, také nejaké... Oh my God. Neviem, čo to je, nejaká taká divná blbosť. Kto vie, čo to znamená. Niečo na vyhodenie, nejaká hračka. OK. Je čas k vám byť úprimný. Kúpil som si nový mikrofón. Aj. Vidíte ho? Pozrite ho, fešáka. Rode NC? Rode NTG. Existoval aj lacnejší model, ale what the hell. Mal som pekné odmeny. A holy shit, jak dobre sa mi s ním robí. Viem si všetko nastaviť, nemusím sa s touto vecou zapodievať až tak veľmi. Hoci je to stále sranda to takto držať a takto do toho rozprávať, ale keď kvalita zvuku je takáto dobrá, prečo by som to aj robil však, že vidíte, že mám stojan, viem si to dať takto na stojan, má to celkom ďaleko to vie zachytiť ten zvuk, je to vlastne directional, ultra directional, či ako to píšu. Je to highly directional mikrofón, to znamená, že sníma zvuk pred sebou, viac ako zvuk za sebou. A má plnú funkcií, má tu nejaké filtre, hneď tu má filter na 75 Hz, čo mám aj zapnutý, čo je vlastne frekvencia ľudského hlasu, čo ľudia ani nezachytávajú, takže je to skôr nejaký taký ten šum v pozadí a takéto zbytočné veci. Dá sa to zapnúť na 150 Hz, dajú sa tam zvýrazník frekvencie, tie sa používajú vtedy, keď tu mám túto ochranu na tom mikrofóne. Tento windshield, alebo ako sa to volá, windshus. Potom tu mám nejaký frequency boost, čo sa používa, keď mám takto windshus na mikrofóne. Tak tento teda boostne, nech je to také plnšie, nech to je menej tlmené trošku. Má to zaujímavú feature, keď napríklad nahrávam v veľmi hlučnom priestore, tak tu mám minus 20 decibelov. Alebo tu potom viem prepnúť, ja vám aj ukážem všetky tlačítka. Taký safety mode, kde do jedného kanála púšťa normálnu hlasitosť a do druhého kanála púšťa minus 20 decibelov. A to je v prípade, že by som náhodou nahral nejaký zvuk, čo bude úplne prepálený, tak aby som to vedel nejak salvagenúť, zachrániť, tak viem použiť vlastne to z toho druhého kanála, tú minus 20 decibelov verziu, čo je veľmi super. Má tu ešte aj takú LED diódu, ktorá mi ukazuje, keď to náhodou prepálim, že je to veľmi nahlas. A keď sa to stane, ja teraz odpojím, tak môžete vidieť tieto tlačítka rôzne, ktoré sú veľmi intuitívne. Potom tu mám takýto analogový gain control, čo vlastne nastavuje, ako hlasno má ten mikrofón zaznamenávať zvuk. Mám ho teraz nastavený na 8. Keď nahrávam do počítača, tak to sa nastavuje zvlášť v počítači, tam to bohužiaľ nefunguje, ale keď do kamery, tak si to rovno nastavujem a taktiež tu mám 3,5-kový jack a USB-C jack, čiže keď napríklad nahrávam cez USB-C, viem si tu zapojiť slúchatka a rovno mať real-time odposluch na sebe, čo je veľmi super, aby som vlastne ohodnotil, že ako nahlas do toho rozprávam, ako nahlas to zaznamenáva. Veľmi, veľmi super, veľmi šikovný mikrofón. Teraz môžem vlastne robiť ASMR videá. Neviem, či obľúbujete. Ja nie, ja ich neznášam, nerozumiem tomu. Ale keby chcem, tak vám môžem takto šepkať. This feels wrong. Dám to naspäť na stojanček. Ešte sa musím poriadne pohrať to, že ako najlepšiu pozíciu tomu dávať. Budem to mať vlastne takto na stojani niekde mimo frameu kamery, aby to nebolo vidieť, ale zároveň aby bol zvuk dostatočne dobrý. Jednoznačne by sa to dalo ešte vylepšiť, kebyže si napríklad odzvučním túto miestnosť. Si tu dám nejaký materiál, čo pohlcuje zvuk, nech nemám takú ozvenu, ale keďže tu mám okno,
nechcem ho zakryť, takže to asi robiť nebudem, to je trošku overkill. Samozrejme platí zásada, že aj keď mám takýto fancy mikrofón, neznamená to, že automaticky všetko znie dobre, čo spravím, pretože aj keď máte neviem akú dobrú techniku, ak si ju dobre nenastavíte, nebude to znieť dobre. Takže musím sa s tým naučiť robiť jednoducho, musím sa naučiť spracovať ten zvuk v softvéri, dať tam kompresiu, dať tam nejaký ten limiter, vynormalizovať zvuk a všelijaké takéto vychytávky, ekvalizér, dobre, nech ten hlas znie tak, ako ja chcem. Budem sa s tým proste hrať. OK, takže toľko k tomu. Chcel som sa dneska takto za seba pochváliť. Budem sa s týmto hrajkať a uvidíme, čo vyprodukujem najbližšie dni. Cítim sa veľmi profesionálne, keď to mám takto pred sebou. Takže majte sa pekne, vidíme sa zajtra.